Добрый день! А, Пиппо! Шибеки, є теж як кошарка. Вже за діду хто так розлачив? Супразні нині, є? Ріально ще го теда вигланцували. Ідемо до Югославії. А чо ти, Піпо? Сіракові, тета. А то ви де? Недалеко. Сірак, то сам теда ще не почув. Чо то є хата або готова? То є наш жує з долей Леоти. Щасну цесту. Дякуємо. Майса. Ахоля. Не забудь на морських віжків. Pipo, v kuchyni na stole máš konzervy. Dobre. Máš všetko? Hej. Ale tam skoro nič nemáš. Všetko, čo potrebujem. No, ukáž. Veľa toho nepotrebuješ. A to je chyba, otec? Máš pravdu. Všetci sme otrokmi zbytočných vecí. Ak tu máš stovku za vysvedčenie a tieto dve stovky, aby ťa Ujo Širák nemusel živiť. Kúpiš si za to... No, nanukovú tortu... 10 korún... Bombóny, ovocnú žuvačku... 20... No a pár škatuliek z part pre Širáka. Pre Uja Širáka, ty! Alebo pre Starkého. No, Pipko môj, maj sa tam dobre. Poslúchaj Starkého, jasné? Nerob nejaké vylomeniny. No a teraz už bež, aby mama dlho nečakala. Tu máš. Chod dopredu. Musím si ešte niečo vybaviť. A čo? Nebuď zvedavý. Neboj sa. S varom tam budem skôr než ty. Dobrý deň, pán doktor. Môžete mi povedať, ako to dopadlo? Čo? Marta Pipková leží na 212. po operácii. Ja som jej manžel Vladimír Pipka. Áno, áno, áno. Pipková. Pipková, áno. Poď. Je to zaručenie tá istá, čo ste mali v škole, pán Martini? Presne tá. Majstrovská. A odkiaľ máš toľko peňazí? Priznaj sa. Kde si ich vzal? Od otca. Idem na prázdniny k nášmu starkému Širákovi. Je bohovský, viete? Nemá ženu. A načo? On vie všetko urobiť, aj variť. A neklameš? Otvor ústa. Moment.
Pán Martini? Áno. Ja by som ešte potreboval 2 kocky cukru a 1 pavúka. A poriadne veľkého. Ruku. Ďakujem. Ďakujem. Pozdrav Širáka. Širák. Širák, stále iba Širák. Nechápem, prečo ho Pipo tak zbožňuje. Ty žiarliš. Nie. No priznaj sa, že žiarliš. Ale nie. A čo? On vás vlastne vychoval, keď vám zomrel otec, nie? Pipo je to starý otec. A rozumejú si. Ja viem. Ale aj tak je ako malý chlapec. To hej. Otec bol vraj iný, hoci boli bratia. No čo, on je už taký. To vieš, celý život žil pre iných. A vieš, že sme si s bratom ani neuvedomovali, že nás vychováva. Že nám teda nahrádza otca. Bol to náš veľký kamarát. Toleroval nám každú lotrovinu. A možno, že aj preto ostal sám. Pozdravujem starostlivých rodičov. Á, náš Pipuško. Ahoj. Pipo, opatrne. Pipo. Ale nechaj ho. Mami, ako sa máš? Dobre, ale nechápem, prečo ma tu ešte držia. Stále musím iba jesť a ležať. Ty tu priberáš a oco schudne. Lebo odo dneška mu nevarím. Jaj, ver. Oco, vieš čo? Kúp si sardinky. Uh-huh. To je taká škatulka. Uh-huh. Otvára sa kľúčikom, uh-huh. Ale nie tým od dverí. Ja, či, jeden. Polievku si môžeš uvariť z vrecuška. Uh-huh. No dobre, z vrecuška. Vrecuško otvoríš, uh-huh, a obsah vysypieš, uh-huh, do vody. Celý sardinky. Mami, to si nevieš ani predstaviť, ako otca vyzerá v kuchyni. To je teda horor. Čože? Ty, že si bol na vojne? Samozrejme, že som bol na vojne, lenže tam sme si nevarili sami ako križiaci. My sme mali kuchára z Carltonu. A to ti mám veriť? No jasné, vieš čo, takéto špecialitky nám robil. No, nie, tie tvoje sardinky a polievky z vrecuška. Ty. Mami, tak ja už musím ísť, dobre? Mm-hmm. Lebo vlak nečaká. Maj sa tu dobre. Nie, aby ste sa o mňa báli. Nie som malý, jasné? Jasné. Jasné. A tu je darček. Ďakujem. A to je čo? Kalička. Lovská však. Zaručenie nezvedne. Tomáš, a dávaj si pozor. A napíš. Jasné. Neboj. Každý deň, rozumieš? Každý deň. Každý. Veď sú prázdniny, no, nie? Čo? Ahoj. Ahoj. Dovidenia. Ahoj. Kúpil som už zvláštny kufrík. Má tam všetko. Hrebenie, kefy, vitamíny, 2 misky na jedlo, nejaké lahôdky z Tuzexu. Zbožňuje sardinky, nezabudni, ale v olivovom oleji. Má tam aj doklady, rodokmeň. Aj potvrdenku o zaplatení dane. Ako sa vlastne volá? Ariel Esteben von Stroheim und Schnurfield. Poď. Je to veľmi slávny rod. Poď, zoznámim vás. Ari, toto je Pipo. Pipo. Bude sa o teba starať. Nezabúdaj, že je to veľmi vzácny pes. A plat za 2 mesiace ti dám hneď a na stravu tiež. Ari má rád pečeň, ale musíš mu ju pripravovať do ryže. Všetko som ti napísal, recepty, pilulky, všetko máš v kufríku a adresu ti pošlem. Ale ja neviem, ako sa posiela do toho. No, kam to idete? Do Díly. To je v Indii. Neboj sa, na pošte ti povedia. Tak, tu je tvoj plat. Aby som nezabudol, ryby mu nedávaj, aby sa mu v hrdle nespriečila kostička.
Na letisko, prosím. Nepodarené. Nemáš oči? Kam pozeráš? Skoro som sa zabila. Prepačte, prosím. Strážne sa ponáhľame, lebo nám ujde vlak. Ja ti dám ponáhľam. Myslíš, že ja sa neponáhľam? Takáto bezočivosť. Zob som na stanicu. Jeden veľký, jeden psi a bicykel. Kam? Kam? Dolná lehota. Nemá náhubok. Aký náhubok? Toho nemá. Pes. Nemá náhubok. Nemá náhubok? Tak nesmie do vlaku. Väčšie nemáme. Môžem ho nejaké vyskúšať. Väčšie budú až v budúcom kvartáli. A čo keby som mu papulu previazal remeňom? No to by ťa musel mať strašne rád, aby ti to dovolil. Kam, kamoš? Kam? Neťahaj!
deň. Ahoj. Nepotrebujete náhodou pomoc? To potrebujem. Vieš čo, kamarát, vidím, že máš bicykel. Zaskoč do prvej dediny na poštu a zatelefonuj do dielne, nech sa pošlú mechanika, dobre? Jasné, Ujo. Lenže ja som dostal defekt a teraz vleče bicykel, psa i batoh. A som strašne smedný. Maličkosť. Pozri, toto je samonavarovacia záplata. Mám poslednú. Navarí sa úplne sama. Dnes už také nevyrábajú. Podarilo sa. Tú záplatu mám už najmenej 15 rokov. Strašne lenivý. Bolia ho nohy. A teba nie? Strašne. Prosím vás, nemáte záplatu na dušu? Tak nasadaj. Chlapci sa ti na to pozrú. Ale rýchlo, lebo musíme ísť za nimi. No, skáč. Hop, hore. Diera ako do tunela. Prosím vás, pán pretekár, nemohli by ste mi to opraviť? Poprvé nie som pretekár a po druhé nemám na to nič. My nelepíme. Zlú galusku vyhodíme, ale tebe je galuska na nič. A nešlo by to len tak zatiaľ, aby som došiel k starkému. Tu máš 10 korún. Na autobus, bicykel ti vezmu ako batožinu.
Ďakujem. Ja peniaze mám. Oháva chlpatá. Máš krásneho psa. To nie je môj. Veziem ho na prázdniny. Ako to cudzieho? No, pári si len nemyslíte, že môj pes by bol takáto mizerná... Čo? ...padavka. Dohnal som ho na inzerát. Viete, ja som teraz psia pestúnka. Pestúnka. No, pestúnka. Prosím vás, toto už nepotrebujete? Pravda, že nie. Mohol by som si ju vziať? A na čo by ti bola? Myslím, že by sa mi zišla. Pipo! Ahoj, Pipo! Mama, pozri, mama! Pipo je pretekár! Kto je to? Ty ju poznáš? Šebestovci. Ja s ňou chodím. No trochu pí včas, nie? Do jednej triedy. Jaj. A nemohli by ťa zobrať? Idú do Juhošky. Mne sa správa nenapadne. Ňu fakt moc neukazuj, lebo zas pôjdeme pešo. Dve korunky, dve korunky za psíka. Ale ja mám vonku ešte bicykel, vezmete mi ho prosím. Ešte dve korunky za bicykel, teda zoberiem. Počkaj, zabudol si si tu ešte platožinu. Ďakujem. Na svete. Ale má nejaký čudný náhubok. Z cudziny. Jaj, hneď som si myslel. Veď to ani nie je obyčajný pes. Ariel Ešteben und Stroheim und Schnupfeil. Je to možné? Áno. Ja len, že už sú štyri. Fakt. Dorobím to zajtra. Chlapec s obsom.
poučím. Pána Benka, a ja mám byť tomuto pestunkou. Človeče, ja som nechcel doňho. Netaraj a braň sa! Maruš! Sa nikto nebude triafať. Do môjho psa nikto. Aha, ujo. Neprišiel. Alebo som si poprietol deň, alebo sa dačo stalo. Koho ste čakali, ujo? Vnúka z Bratislavy. Ako vyzerá? Ako vyzerá? Ako chlapec. A má psa? Ale kde by ho vzal? Jeden s bicyklom a so psom šiel tady auto. Prvotliedný boxer. No. Tak už som konečne tu. Vítaj, Pipo. Tak ja som ťa čakal na stanici a ty si ako prišiel? Na bicykli. A akú si mal cestu? Ďakujem za opýtanie. Poď sa. Je tvoje pes? No, tak trochu. Musím sa len starať. Starky, no? Môže tu ten bez ostať? No to nemôže. A prečo, Starky? No, tak, pretože takýto krásny pes tu musí zostať. Sirocik môj! Ty si fantastický! Pane, môj dom je aj vašim domovom.